se jmenuji Radek Černý, jsem z Čech, to asi slyšíte. Prosím? Jsem z České republiky. Vidím! Vidím. Budete pravděpodobně hrát na kytaru? Ano, a nebudu zpívat. Nebudete zpívat. Pouze hrát. Ste možno umelec, ale nie ste event, lebo najbližšie od vás ku mne, predtým, než došla gitara, boli vaše nahé, holené kosti, vaše nohy, ako lítka v čiernych teniskách. Klasickú gitaru nechcem počúvať od gitaristu, ktorý je v krátkych nohaviciach. Viete? Ne, to je súčasť toho. Moment, to je celkový dojem. U mňa nie. Ne. Áno. Nepostupujete.